Pán komisár, kolegyne a kolegovia, som rada, že som počula väčšiu časť rozpravy, pretože vidím, že vašimi najväčšími kritikmi sú tí, ktorí dali podporu Európskej komisii. Je to také zaujímavé, že napriek tomu, že ste podporili Európsku komisiu, teraz vystupujete ako najväčší kritici tohto návrhu. Ja som za Európsku komisiu nehlasovala, povedala som aj z akých dôvodov, a napriek tomu si myslím, že tento návrh, ktorý ste predložili, je v poriadku. Je to všeobecný návrh, sme vo februári a teraz sa ukáže, akým spôsobom dokážete vy v spolupráci s Európskym parlamentom tento návrh náplňať. Niektorí tvrdíte, že tam je toho málo, iní tvrdíte, že tam je toho príliš veľa. Podľa mňa tento návrh je všeobecný aj preto, že v súčasnej geopolitickej situácii je veľmi ťažké povedať celkom presne pri niektorých opatreniach, čo chceme robiť. Tak buďme trochu trpezliví spoločne a hľadajme teda cestu, ako sa z toho dostaneme spoločne. A nie, že zvádzate tu svoje vnútorné súboje, vidno, že je pred voľbami v rôznych krajinách. Ja si myslím, že to bude vaša vizitka, ako dokážete naplňať to, čo ste predložili. Mne sa to páči a dúfam, že sa nám to spoločne podarí.